Takže čaute ľudia, som tu znovu ja, pán Dokonalý. Dneska tu máme ďalšie toto video je testy vesníc. Chcem začať s novou sériou a v tejto sérii budeme testovať vesnice. Takže môžeme napísať nech pozdravia do videa. Tak, už sa budú aj zdraviť, lebo raz som to tu už písal a už sa zdravili. Takže dneska budeme testovať 3 vesnice a môžeme ísť na to. Ako prvého tu máme Bubu. Je to Townhouse 7 a môžeme sa ísť na ňo kúknúť. Tento hráč je určite dosť trochu rašnutý a môžeme ísť na ňo, nebudem ho môcť komentovať. Takže tu si najprv vyženieme castle, neviem čo tam má. Takže asi tak. Už sme to vyhnali. Tak, teraz to sem naženieme. S wizardmi. Nádherne to tu vyženieme. A mne nezostáva nič iné, len aktivovať super silu, pretože toto nedám ho, nie, chýba mi furt poison, takže nevadí mi to a tak, neviem, musíme ho už dať. Takže vypustíme Hook Riderov, tu vypustíme Giantov, tu dáme Heal Spell, nech to tu rozšúpu. Oh fuck! Fuck! Ďalší heal. Prosím, šupni to, poď, hej, no to nedáme. Dámy a páni, malo to v tom castli, takže sme ho nedali. Takže predsa dobrá bejsa na jeho účet. Takže môžeme mu aj napísať, že som ho nedal. Tak, teraz ako ďalšieho tu máme Devil Boy. Na ňo pôjdem so 4 tými lighting spellmi. Takže 4. A potom 11 drakov, pretože to je u neho úplne bežné. Takže dáme si My Troops. Tu si dáme 11 drakov. A môžeme ísť na ňo. 11, tak dáme si ich level 4, pretože je to Townhouse 10 a môžeme ísť na ňo. Devil Boy, takže vypadá celkom dosť rašnutie, takže tam asi tých 11 drakov ani nedám všetkých a môžeme ísť na to, takže najprv si zničíme ATčka. Takže ideme na to. Počkáme si, ono to tu nádherne rozšúpe, ešte jeden môžeme dať sem takto. Tak, a teraz už ideme atakovať. Takže, tu dáme takto všetkých našich Dragons. A vypustíme náš castle. Vypustíme náš castle, ale to už teraz vidím, že ho úplne v pôde dáme. Pretože, chlapče, ty si tam ho 10, ideš podľa mňa úplne raz. Lebo máš tie gold storage úplne málo vylepšené, kde by si mal mať trojkové, tie debiliny, ako to volá,
X-bowy, 5-kových alebo 6-kových Wizardavre, 8-nové Air Defensky, neviem, či také vôbec sú. A proste tak, lebo ty si strašne rašnutý, ale ako nechcem ti nič hovoriť, ale mal by si trochu zlepšovať tie tvoje veci. A nebudem ho už ani trápiť, pretože toto je jasné víťazstvo. Ale počkajte, sú tam ešte tie bomby, no tak tie ma možno zabijú tých drakov. A je tu Air Defenska. Takže možno ťa ani nedám, chlapče. No dám. Nie, nedám. Nie. Dám ťa. Lebo vidíš, proste upgradeuj si, určite upgradeuj, pretože si úplne rašnutý. A ideme atakovať, to je jedno, aké mám teraz spely. Takže Zajo. Vidíte, dámy a pani, koľko mám fanúšikov už. Takže môžeme ísť na to. Takže toto je podľa mňa dosť ľahká dedina, lebo aj tak úplne vypadá. Takže my si zničíme určite mortáre. Tak, mortáre sú zničené a môžeme ísť ďalej. Sem pustíme jedného gianta. Tak. A ide sa atakovať. Pôjdeme z tejto strany. Takže, bum. Žigubigule. Tak, takto. Tie one. Pravý, neviem, jak sa volajú. Wizardov tam dávať nebudeme. Shit, tam nám už kapu oni, gianti. Dela to tam killujú proste, úplne to tam šúpu. Pozrite, ak už dáme, rozšúpeme. Jak nič, ale čo to vidím, kapu stade vybieha. Takže tuto trochu zrýchlime, aby to nešúplo všetkých tých giantov, lebo no, dáme ho na všetky tri podľa mňa. Tie Valkyrie tam robia dosť veľkú prácu odvedenú. Čo to vidím, už tam sa blíži King. Pozrite, ako šupnú proste, jak nič. Vidíte, ty si bol celkom ľahký. Tam už idú oni. Zajo, tebe radím, určite upgradeuj tie steny. Asi si nová Townhall 8. Daj si určite na 5 tie baraxy a zlepšuj tie baraxy, nech máš aspoň tie Valkyrie, alebo aspoň Hugriderov, lebo neviem, či ich máš, lebo jeden máš taký debilne spravený. Ešte určite Wizardavre a tie diela, čo som si tam všimol. A už utekajú. Pozrite, ak to tam tie plné Valkyrie ničia proste. 96. A ešte tam po boku sa mi zdá, že to nevyčistili, no. To zničia úplne za chvíľu. Neviem, či mi čas vystane. Takže s týmto sa ani trápiť moc nemusíme. Oni tam už dobre, že to sa nemusíte bať. Pozrite, ak to rozsekajú úplne v pohode na 3 rány, na 2, no. Pozrite, ak šprintujú proste o život. Tu môžeme dať takto, nech sa tam rýchlejšie dostane. Normálne preteky tu máme. Tak. Búch. Takže Zajo, čo ti budem hovoriť? Proste dal som ťa a je to úplne ľahké. Dámy a páni, ja dúfam, že sa vám toto video ľúbilo, že sa vám táto séria bude páčiť. Ak áno, tak dávajte lajky, odbery, ak nie, tak si naserte. Ja sa s vami učím, moje meno je Pán Dokonalý, takže čus!